Pomodlíme sa. Pane Ježišu, aj dnes sme tu prišli, aby sme počúvali Tvoj hlas. Pomôž nám utišiť sa a počúvať. Nech Tvoje mocné slovo aj dnes mení naše srdcia. Amen. Milí bratia a sestry, z ústy voči slovu Božiemu postaňte a vypočujte si ho, ako je napísané v zjavení Jána v 22. kapitole. Aj ľa, prídem skoro. A moja odplata je so mnou, aby som odplatil každému podľa jeho skutkov. Ja som alfa i omega, prvý i posledný, počiatok i koniec. Amen. Minulý týždeň mal pán farár kázeň na tému od stvorenia k svadbe. A rozprával o tom, ako nás pán Boh stvoril pre seba. Ako nás stvoril preto, aby sme mali s ním vzťah. Vzťah hlboký, osobný, intimný. A tento vzťah pripodobnil ku vzťahu medzi mužom a ženou. Ku vzťahu medzi ženichom a nevestou. No a dnes chcem rozprávať práve o udalosti, ktorá tento vzťah spečatí. A to je svadba. Prečo práve o svadbe? Pán Ježiš sľúbil, že sa vráti, že príde znovu. A tento svoj príchod spájal so svadbou. V Biblii je táto udalosť opísaná ako svadba baránkova. Kto je tu teda ženich? Ženich je Pán Ježiš. No a nevesta je jeho cirkev. Sú to všetci tí, ktorí ho milujú. Keď Pán Ježiš prišiel na túto zem, tak žil v Izraeli, v regióne, ktorý sa volá Galiléa. Nielen on bol z Galiléji, ale jeho učeníci pochádzali z Galiléji. No a práve Galiléa mala typické svadobné zvyky, ktoré boli iné od zvykov tých ostatných regiónov. Ja som pozerala jeden dokument, kde historici a teológovia porovnávali tieto zvyky s tým, čo pán Ježiš hovoril a ako žil. No a práve na tieto svadobné zvyky by som sa dnes chcela s vami pozrieť. Budem však rozprávať aj o období zásnub a o príprave na svadbu. Takže poďme sa na to spoločne pozrieť. Svadba začínala zásnubami. No a zásnuby sa odohrávali pri mestskej bráne. Pri hlavnej bráne do mesta. Bolo to miesto, kde sa stretávalo veľa ľudí, najmä mužov, starších Izraela. Vtedy neboli obecné úrady, mestské úrady, ani matriky. A všetky formálne udalosti potrebovali svedkov. A práve toto je dôvod, prečo sa zásnuby odohrávali pri bráne, pretože tam vždy tých svedkov bolo dosť. Pri tejto bráne sa prečítala zmluva. Túto zmluvu prečítal otec ženicha. Vymenili sa tu dary a ženich zaplatil za nevestu. Keď sa pozrieme na život pána Ježiša, tak pán Ježiš tiež prišiel so zmluvou. Prišiel s novou zmluvou. Dal nám dary, o ktorých budem rozprávať trochu neskôr. A tiež prišiel zaplatiť za svoju nevestu. Prišiel zaplatiť za svoju cirkev. Nezaplatil za ňu peniazmi ani majetkom. Zaplatil za ňu veľmi, veľmi draho. Svojim vlastným životom. Takže keď pán Ježiš prišiel na tento svet, prišiel na zásnuby. Prišiel si získať svoju nevestu. Prišiel jej ukázať, ako veľmi ju miluje. Prišiel jej ukázať, aký veľký záujem má o ňu a prišiel za ňu zaplatiť. Zásnuby prebiehali tak, že ženích zobral do ruky kalich s vínom. A dal ho neveste, aby sa napila. No a nevesta mala dve možnosti. Buď mohla tento kalich prijať
alebo ho mohla odmietnúť. Ak ho prijala, tak podala kalich naspäť ženichovi. Ten sa tiež napil so slovami: odteraz si oddelená pre mňa a už nebudem piť z tohto kalicha až do mňa môjho otca. A tu zrazu vidíme súvislosť s Ježišovými slovami. Keď Ježiš na zelený štvrtok pri poslednej večeri hovoril slova, ktoré hovoril, učeníkom boli veľmi známe, pretože ich pravidelne počúvali pri mestskej bráne. Pretože im pripomínali zásnuby. A v týchto slovách počuli, že sa chystá svadba. Potom vzal kalich, dobrorečil, dal im a riekol: pite všetci z neho, lebo toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Hovorím vám, že odnes nebudem piť z tohto vinného plodu až do dňa, keď ho budem piť s vami nový v kráľovstve svojho otca. Keď toto učeníci počuli, znelo im v ušiach: chystá sa svadba. Bol to nádherný Ježišovi prísľub: prídem si po vás, tak ako si ženich príde po nevestu. Od tejto chvíle už mladí boli formálne jedno a nemohlo ich od seba oddeliť nič iné, iba rozvod. Ale ešte tu bola jedna zaujímavá vec, že od zásnub do svadby sa mladí už nestretali. Niekedy toto obdobie trvalo aj jeden rok. A prišlo obdobie príprav. Pripravovala sa ženich, pripravovala sa nevesta. Nevesta sa pripravuje pre svojho ženicha tak, že si chystá svadobné šaty. Viete, vtedy neboli svadobné salóny ani požičovní šiat a nevesta si musela tie šaty pripraviť a ušiť sama. Takže potrebovala si zohnať látku, potrebovala si zohnať rôzne nitie, potrebovala si zohnať ozdoby. A často to trvalo veľmi dlho, pretože ani obchody vtedy neboli, takže čakala za kupcami, kým prídu a kým dokáže tieto veci kúpiť. Nevesta na verejnosti nosila závoj a tým ukazovala, že už patrí iba svojmu nastávajúcemu. No ako sa pripravoval ženich? Ženich išiel tiež domov a k domu svojho otca pristavoval izbu. Okrem toho bolo jeho úlohou aj pripraviť miestnosť, kde bude oslava, kde bude hostina. No a znovu sa pozrieme na slova, ktoré povedal Pán Ježiš. Nech sa vám srdce nestrachuje. Verte v Boha a verte vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, či by som vám bol povedal, idem vám pripraviť miesto, a keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a poberiem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. Takže Pán Ježiš odišiel do domu svojho otca, tak ako ženich. Išiel tam pripraviť miesto, tak ako ženich. A slúbil, že príde a poberie na sebe. Presne tak, ako to robil ženich v Galiléji. Je tu však jedno veľké prekvapenie a to je práve deň svadby. O dni svadby nerozhoduje nevesta, nerozhoduje o nej ani ženich. Rozhoduje o nej ženichov otec. A zasa, keď sa pozrieme na slova Pána Ježiša, povedal: o tom dni a hodine však nikto nevie. Ani anjeli v nebi, ani syn, len sám otec. Majte sa na pozore, bdejte, lebo neviete, kedy príde čas. Takže znovu je tu nádherná podobnosť medzi tým, čo Pán Ježiš povedal a tým, ako sa to dialo v Galiléji. Keď ženich dokončil všetky prípravy, prišiel za svojim otcom a povedal mu: som pripravený. A otec mu povedal: počkaj, poviem ti kedy. V okolitých národoch a regiónoch bol termín svadby daný. Nie však v Galiléji bolo to obrovské prekvapenie. A tak ženich všetko pripraví a čaká a túži po svojej neveste. A takisto aj náš nebeský ženich túži po nás. A pre mňa osobne také najsilnejšie z tejto témy bolo to, že Pán Ježiš túži po mňa, teší sa na mňa. A teší sa na to, kedy sa raz uvidíme tvárou v tvár. Aj nevesta sa pripravuje a teší a čaká. No a v Galiléji taký zvyk, že keďže nikto nevie, kedy bude tá svadba,
A že ich prichádza uprostred noci, takže nevesta spí posledné noci vo svadobných šatách. Ja si to neviem predstaviť, neviem ako vy, milé sestry, spať posledné noci pred svadbou v svadobných šatách, ale taký bol zvyk. Pozrime sa teraz na svadobné oblečenie ženicha. Keď prichádza na zásnuby, prichádza oblečený ako obyčajný človek. Keď Pán Ježiš prišiel prvýkrát na túto zem, tak prišiel ako jeden z nás. Nikto vtedy ani len netušil, že je to Boh. Nevyzeral inak. Vyzeral tak, ako všetci ostatní. Ale keď ženich príde po svoju nevestu, vtedy prichádza oblečený ako kráľ. A to isté platí aj o tom našom nebeskom ženichovi. Keď druhýkrát príde, každý bude vidieť, o koho sa jedná. Príde ako Pánov Pán a kráľov kráľ. A viete, my si niekedy neuvedomujeme, že kto je ten náš ženich. My si niekedy neuvedomujeme, že to je samotný Boh. Že to je stvoriteľ vesmíru. Že to je ten, čo povedal a stalo sa. Že to je ten, čo ho počúval vietor, čo ho počúvali vlny. My si niekedy neuvedomujeme, že je to ten, pred ktorým sa raz kloní každé koleno. Ktorý porazil diabla, pred ktorým sa trasú všetci démoni. My si neuvedomujeme, že to je tá najúžasnejšia, najväčšia, najdokonalejšia bytosť vo vesmíre. A práve tento úžasný Pán chce mať s tebou blízky vzťah. On ti rozumie. On ťa chce niesť, keď ti je ťažko. On ti chce pomáhať. On ti chce dať silu, keď nevládzeš. On si vie poradiť s tvojim hriechom, aj keď ty nevieš. A on má na teba vždy čas. Stále bez prestávky. A to je na tom celom nádherné. Čo sa týka svadobnej hostiny, postupne sa k nej blížime, tak ako som už spomínala, je uprostred noci a ženich zatrubí na šofar. Tam ho vidíte, to je taký roh. A pobudí tak celú dedinu. Ľudia stanú a svadobný sprievod prichádza do nevestinho domu. Nevestu zobudia, stane v tých svadobných šatách, upraví sa, nemá na to veľa času a ide v ústretí svojmu ženichovi. Ako mu ide v ústretí, tak ju zoberú na niečo také ako na nosítka a prenesú ju do domu jej nastávajúceho. Takže nevesta je nesená na nosítkach. A keď sa teraz pozrieme na to, čo hovoril Pán Ježiš o tom, ako to bude vyzerať, keď príde. Lebo keď zaznie povel a hlas archaniela a Božia trúba, sám Pán zostúpi z neba a najprv stanú tí, čo umreli v Kristovi, potom my, ktorí zostaneme nažive, budeme spolu s nimi uchvatení v oblakoch do vzduchu v ústretí Pánovi. A tak budeme stále s Pánom. Takže vidíme, že je tu nádherná podobnosť. Je tu trúba, vidíme, že Pán zostúpi, a najskôr stanú tí, čo umreli v Kristovi a potom tí, čo zostanú tu, na tejto zemi, budú uchvatení do oblakov. V prvom liste Korinským sme dnes čítali o tom, že to bude v okamihu. Takže na tejto zemi to bude vyzerať tak, že zmiznú naraz tisícky ľudí. Neviem, či si viete predstaviť, čo bude asi v správach tie dni. Myslím si, že mimoriadne správy pôjdu non-stop. Svadba prichádza uprostred noci. A všetci tí, ktorí ju čakajú, sa tešia. Ale tí, ktorí nie sú na ňu pripravení, pre nich bude obrovským prekvapením. Našou úlohou nie je vedieť, kedy to bude. Ale našou úlohou je čakať a tešiť sa. Možno budete počuť niekde, čítať na internete, že koniec sveta bude v tom a tom roku. Niektorí sa už do datumu trafili, ale netrafili sa, ako vieme. Ale neverte im, pretože sám Pán Ježiš povedal, že on nevie, kedy to bude. Že jediný, kto to vie, je nebeský Otec. Potom sa však dvere zatvoria a na svadobnú hostinu sa už ďalší nedostanú. A tak mám na teba otázku, milý brat, milá sestra. Si pripravený?
Pán Ježiš nás v tomto čakaní na Neho, na Jeho príchod nenechal samých. Dal nám svadobné šaty. Takže my si ich nemusíme zháňať ako tá nevesta. Tými svadobnými šatami je biele rucho. Čítali sme príbeh o mužovi, ktorý nemal biele rucho a bol vyhodený. Čo je vlastne to biele rucho? Keď Pán Ježiš zomrel, zobral na seba náš hriech a dal nám svoju spravodlivosť. A tou jeho spravodlivosťou, tá jeho spravodlivosť je práve tým bielým ruchom, ktorý nám každému jednému z nás ponúka. A okrem toho máme ešte ďalší úžasný prístup, na rozdiel od tej galilejskej nevesty. Galilejská nevesta zostala sama a musela si sama poradiť so zháňaním svadobných šiat a so všetkými prípravami, ale on nám slúbil, že je s nami po všetky dni až do konca sveta. A okrem toho nám dal aj ďalší úžasný prísľub. Dal nám dar. A tým darom je jeho duch, ktorý žije v nás. A my môžeme mať istotu, že počas tohto čakania nie sme sami. Že je s nami po všetky dni až do konca. Všetko to začína pri mestskej bráne. Keď ženich podáva neveste pohár vína a ona sa môže napiť, alebo ho môže odmietnúť. A takisto aj dnes tebe, Pán Ježiš, dáva takúto ponuku. Hovorí ti, milujem ťa. Dal som za teba všetko. Svoj život. Si pre mňa veľmi vzácny. Čo na to hovorí tvoje srdce? Chceš túto ponuku prijať? Alebo ju odmietaš? A možno čakáš, možno si povieš, že mám na to ešte čas. Ale čo ak Pán Ježiš príde dnes? A už zajtra bude neskoro. Je na čase to urobiť čo najskôr. Daj mu svoje srdce. Vyznaj mu svoje hriechy. A ak si túto ponuku už prijal, tak mám na teba druhú otázku. Miluješ ho? Nepýtam sa ťa, čo pre neho robíš. Nepýtam sa ťa, či prispievaš na cirkev, či si platíš cirkevnú daň. Nepýtam sa ťa, v akom výbore v tomto zbore pracuješ. Ale pýtam sa ťa, či ho miluješ. Pán Ježiš vie odpoveď na túto otázku. Ale je veľmi dôležité aj to, aby si ju vedel aj ty, milý brat, milá sestra. Niekedy je veľmi ťažké sa ju opýtať sám seba, ale je to veľmi dôležité. Mnohí z nás sa do neho už zamilovali. Ale potom prišli starosti, problémy, každodenné povinnosti, možno iné záujmy, iné lásky a Pán Ježiš sa dostal nejak do pozadia. On to vidí. Ale aj napriek tomu vie, že ťa stále rovnako miluje. Do jedného cirkevného zboru cez zjavenie Jána napísal tieto slova. Mám však proti tebe, že si opustil svoju prvú lásku. Spamätaj sa, odkiaľ si odpadol. Kajaj sa. A rob prvotné skutky. On vedel, že sa nám to stane. On vedel, že naša láska k nemu vychladne. A preto nám dal návočnosť tým. Spamätaj sa. Kajaj sa. A práve na to je dnes čas. Vyznať mu naše hriechy. Dať mu naše srdce. Poprosiť Ducha Svätého, nech zapáli v nás oheň lásky. Tomu, ktorý dal za nás všetko. A tak, milý brat, milá sestra, keď dnes prídeš domov, chcem, aby ten rozhovor, ktorý tu dnes začal medzi tebou a Pánom Bohom, pokračoval. Vylej pred ním svoje srdce. Povedz mu všetko, čo prežívaš. Vyznaj mu svoje hriechy. On na teba čaká. Amen. Pomodlíme sa.
Pane, ďakujeme ti za to, že plníš svoje sľuby. Sľúbil si, že si prídeš po svoju nevestu a my sa na teba veľmi tešíme. Keď ťa konečne uvidíme tvárou v tvár a budeme môcť vidieť tvoju svetosť a tvoju slávu. Odpusť nám, keď sme ti neverní. Keď hľadáme iné lásky. Keď naše srdcia chladnú. Zapáli ich na novo láskou k tebe. Pretože ty si nás stvoril pre seba. A my chceme pre teba žiť. Voláme k tebe ešte spoločne. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame ľuďom. Uveď nás do pokušenia, ale zbav nás, lebo tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, teraz, vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite ešte apoštolské požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého, nech je a zostáva so všetkými vami. Amen. Chceme vám ešte pustiť jednu pieseň, ktorá hovorí o tom, čo k nám Pán Boh cíti.